Betlehemská hviezda. Bol to zázrak alebo reálny vesmírny úkaz? Jedna z najpresvedčivejších vedeckých teórií ponúka zaujímavé vysvetlenie. Zabudni na kométu alebo supernovu, o nich z tohto obdobia neexistujú žiadne spoľahlivé historické záznamy. Skutočný kľúč sa môže skrývať v chybe nášho kalendára. Mních Dionysius, ktorý v 6. storočí zostavoval náš letopočet, sa totiž pravdepodobne pomýlil o 4 až 7 rokov. Hlavným dôkazom je král Herodes. Historicky je podložené, že zomrel už v roku 4 pred našim letopočtom. Ak mal byť pri narodení Ježiša nažive, ten sa musel narodiť skôr. Tento posun nás privádza k roku 7 pred našim letopočtom, kedy nastala mimoriadne vzácna konjunkcia Jupitera a Saturna. Planéty sa na oblohe objavili nezvyčajne blízko seba a pôsobili ako výrazný svetelný úkaz. Na začiatku 17. storočia na túto súvislosť upozornil astronóm Johannes Kepler. Čo si o tom myslíš ty? Bola to čistá astronómia alebo niečo viac? Napíš mi svoju teóriu do komentára a nezabudni ma sledovať pre ďalšie záhady.